2. august 2023. No a tu sme po 5 rokoch na skladke Vassal Eco, kde sa odohrávali pred 5 rokmi strašné veci. Dobrý, a skladka už zavretá? Je ti skladka zavretá? Že už nikto nenosí nič? Že nedá sa nič vysypať, čo? Nie, nie, nie. No, a už toto. A už skončil vlastne. Vassal Eco tu niekedy bol, ne? Bolo. No, a už zavreté. Toto je zavreté, ale tam vedľa máte otvorené, keď chcete vysypať. Hej, ale to je iná, to už je iná firma. Hej, no, Olo. No, lebo tu niekedy všetko nosilo Olo. To bolo dakedy. No. To bolo dakedy, teraz tak. Už nie. Zavreté, dobre. To je zavreté. OK, dovi. Tu ako je skladka, tu je ten Vassal Eco, tu bol hlavný vchod. A tu stali tie desiatky a stovky a denne navážali odpad. Dneska nič. Polícia má za sebou náročné vyšetrovanie, na základe ktorého konečne plnohodnotne obvinila 47-ročného Michala K. a firmu Vassal Eco, ktorej šéfoval. Od roku 2012 do roku 2018 mal spolu s ďalšími ľuďmi riadiť nelegálnu skládku odpadu. Pri nej sa často organizovali protesty miestnych obyvateľov. Preukázať, že za nelegálnou skládkou sú obvinení, trvalo polícii roky. Obvinení pod zámienkou povolenej činnosti zhodnocovania odpadov tento odpad ukladali a vykonávali s ním rôznu manipuláciu, čím vytvorili niekoľkometrovú navážku za pomoci ťažkých mechanizmov. Takýmto konaním spôsobovali zmiešanie rôznych druhov odpadu, ktorý následne ponechali bez ďalšieho úmyslu zneškodniť, prípadne zhodnotiť na mieste. Šéf recyklačného dvora firmy Vassal Eco Michal K. mal toho na rováši viac. V júni 2018 ho zadržala polícia a obvinila ho z úplatkárstva. Spolu s ním skončili vo väzbe dvaja policajti a ešte jedna civilná osoba, ktorí mu mali napomáhať v krytí a fungovaní nelegálnej skládky. Obvinená fyzická osoba takto konala v rozsahu vyčíslenom na viac ako 7,1 milióna eur a právnická osoba v rozsahu viac ako 350 tisíc eur. Suma obsahuje náklady na naloženie, prevoz a uloženie odpadu na miesto, ktoré je na tento účel určené. Rozdelenie sumy je na základe zodpovednosti za takto protiprávne uložený odpad. Za väčšinu zodpovedal ako fyzická osoba Michal K., a len za malú časť firma, ktorej šéfoval. V roku 2018, v čase, keď sa polícia začala intenzívnejšie venovať spoločnosti Vassal Eco, tá v decembri toho istého roku v tichosti zmenila názov aj majiteľa. Akékoľvek zásahy do životného prostredia sú prísne regulované, nakoľko takýmto konaním dochádza k ohrozovaniu a poškodzovaniu environmentálnych a ekonomických záujmov spoločnosti. V prípade ich porušenia sa za takéto konanie vystavujú postihu. Obvinenému Michalovi K. hrozí až 8-ročný pobyt za mrežami. Juraj Hajdin, Televízia JOJ. No, dobrý deň je... Jaký je dneska? 2. august 2023. No a tu sme po 5 rokoch na skladke Vassal Eco. Stretol som tu aj nášho kolegu, doktora Vrablanského. Na skladke Vassal Eco, kde sa odohrávali pred 5 rokmi strašné veci. Ja som bol jeden z oznamovateľov, alebo je možno jediný oznamovateľ, ktorý túto skladku nahlásil, že sa tu odvážajú nelegálne odpady. Tu na ceste. Dneska tu nie je už ani jedno auto. Na ceste stáli stovky aut, dennodenne z Olo navážali odpad, toxický, šeliaký, hej. A všetko sa zakopovalo do toho kopca. Tuto v Podunajských Biskupiciach, tam je taký kopec. A tam sa všetko zakopávalo, šeliaké veci. Dodneska je to už zakryté pôdou, hej. Oni to zakopávali, zakrývali pôdou. Ja som to oznámil. Potom tam bola razia po čase. Potom na okresnom úrade v Bratislave zistili, že tolerovali tu, tam tiež bola kukla či razia, hej. To všetko rokom mi sa vyvíjalo. Ja som na tom tvrdo pracoval, ako takéto skladky nelegálne, lebo toto bola výlučne nelegálna skladka. Milióny ten majiteľ zarobil, s miskami žije, drahé autá, veľký magnát, všetkých influencerov podporoval, hej, pán Kováč.
Myslím, že aj Plačková medzi nimi bola. Myslím, že z blízkych osob tam bol aj tento reper, jak sa volá, Rytmus a takýto. Hej. Z týchto peňazí, ktoré tu sú zakopané, všetkých týchto influencerov dostávali peniaze. Hej. A ja som na to jediný poukazoval, ale mne boli núkané peniaze, lenže Daňo nebral peniaze. Daňo pekne išiel, nahlásil na trestné oznámenie, urobili sa vzorky podzemných vôd, všetko. Tam sú súkromný pozem odvozená, A tam je pani Ubreži, toto je zelená? Pán Daňo. Pána Dreča, chodite s policajtami po dovolenkách. Chodite s policajtami po dovolenkách. Pán Daňo, súkromný pozem. Tam je pani Ubreži, tá zelená? Pán Daňo, súkromný pozem. Dobre, prečo mi dávate prsty do hlavy? Aby ste ho nepribližovali. Ja sa k vám nepribližujem. Pani Ubreži Pán Daňo, súkromný pozemok von. Poprosím vás. Dobre, pán Andrejčák. Áno. Dovolenky ste mali krásne. Oddychnutí ste, vyspinkaní všetko. Veľmi ja tu nie. Chodím po nociach. Mne tu vypisujú ľudia, čo sa pán tu Daňo, deje, rozumiete? Volal som vám minulý rok, no? Keď ste sa tu boli pozerať. Áno. A chcel som sa s vami rozprávať. Jasne. A chcel som vám povedať, ako čo sa deje. Chcel som vám vysvetliť. Jasne. To už nebudete natáčať? Jasne, budem, však hovorte. To už nebudete natáčať? Tak poďte teraz, ideme. Alebo nebože byť tu pri kontrole? Pán Daňo, nedávajte mi klave ruku. Ja vás nedem ani pič. No dobre. Takže, dobre. Takže je tu dneska kontrola. Ja som chcel vedieť, či tu je dneska kontrola. Pán Daňo, poďte dostal... súkromný pozemok. Hej, dobre. Poďte nám, okay. Pán Daňo. Ale bola tá zelená Ubrežijová, hej? Choďte von. Dobre, musím stať, lebo ešte bukne závora. Zvihnete do závoru. Súkromný pozemok. Dobre. Choďte von, pán Daňo. Tak kedy sa stretneme na interviu? Okamžite von, pán Daňo. Dobre. Vidíte, kde von? A ktorý je váš pozemok? Lebo pán Daňo. Lebo tu, tie pozemky sú iných vlastníkov. Toto nie je súkromný pozemok. To je ukradnutý pozemok, ktorý... Pán Daňo. Užívate neoprávnene. Klamete ľudí a tak, ste demagóg a ano, klamete. Áno, keby ste si dali niečo vysvetliť, tak vám to vysvetlím, vy dobre, si nedáte dobre. Povedať. Ja som ja povedal, choď tu Daniel Leskaj do kontrola. Pán Daňo, von. Ide, dobre. Ale raz, aby vás tak ľudia neviazvali, lebo pán toto Daňo, je pozemok oného. Pán Daňo, klamete ľudí ano. A rozprávate nezmysly. Povedzte konkrétne, jak máte povolenie na komunálny odpad? Pán Daňo, máme, áno, máme. Jaké? Ukážte. Lebo ani na stránke není, ani na okresnom rade. Na stránke máme ich, pán Daňo. Není. Pozrite si v časti nedá povolenia. Nedá sa. Klamete, pán Daňo. Dneska si kúpte plus 7 dní, tam ste krásne nafotení. Pán Daňo, von. Dobre, ja idem von, ale raz pojete vy. Choďte von. Klamete vy, lebo toto není súkromný pozemok. Vy klamete, už ma to nebaví, vypadnite von odtiaľto. Kľud. Držte sa, choďte tam kľudný, na kontrolu. Bol som kľudný. Dobre. Choďte von, pán Daňo. Ste sebavedomí, ale nedlho. Pán Daňo, choďte von. No. Dobrý. Olo naváža odpad, všetko. Večer, tu máme policiu. Roky sa to robili posudky a teraz mi prišlo do schránky po 5 rokoch. Od môjho oznámenia konečne obvinili pána Kováča. Je smutné, že po 5 rokoch, lebo tam už potom hrozí premlčanie a tak ďalej. Určite tam mali policajti veľa práce s tými znaleckými posudkami, s výskumom, hej, lebo tu sa niektoré veci potom odoberali, miešali sa s betónom, s odpadom a vozili sa po diaľnice, hej. Toto všetko sa to dialo a zatiaľ, či iní si užívali, tak mňa uvrli do väzby. Na mňa všelijaké fiktívne trestné oznámenia dávali, dokonca riaditeľ tejto skladky. Dneska je medzi poškodenými, ktorých som hovoril, že ohováral, že sú to poškodení, že sú to podvodníci, že nelegálny odpad. A ja som obžalovaný na súde a oni dneska po 5 rokoch vlastne znesli obvinenie pánu Kováčovi. Tu aj televízia Joj, ale v televízii Joj či Markíze sa nedozviete, že kto bol iniciátor toho. Dneska by tu ďalej sa vozil ten odpad, ďalej by sa tu zakopávalo. Nebyť práce Džinu, hej, a našich kolegov, hej, aj tuto pán Rablanský a ďalší, ktorí tam boli v tom čase. A niektorí chodili, tu sa robili tlačovky, ale nikto z tých ľudí, čo to robili tlačovky, aj jak sa volala tá starostka? Ožvaldová. Oni prišli, urobili tlačovku, išli preč, ale trestné oznámenie nedával nikto, hej? Len Daňo. A na základe môjho podnetu sa všetko... Zemanová zo Sasky tu chodila, hej? Ale táto nič, sa to iba popozerala, išla preč. Všetko iba, aby nachytali body pre voličov, ale im bolo jedno, či sa niečo deje, alebo nedeje, nerieši, lebo kto vie, aj oni nebrali peniaze, hej, z takýchto činností na svoje volebné kampane, by som povedal. Hej. Každý na oko chráni prírodu, ale pod rúškom ochrany prírody robia to, na čo sa mi poukazujú. Takže takto, ešte raz si to pozrime. Tuto, všetko tu je, všetky tieto kopce, vám sa to zdá, o, aký kopček, hej. Všetky tieto kopce, to sú megatóny odpadu.
za jeden kamión odpadu, keď príde, tak niekedy sa inkasovalo aj 10 až 20 tisíc eur, hej? Čím toxickejší, tým lepší, drahší. Lebo vonku to stojí násobky. Tisíce tón odpadu z Talianska skončili v Gabčíkove. Kamiónmi ich vozili do opusteného areálu, kde vytvorili obrovskú nelegálnu skládku. Polícia obvinila Slováka a firmu, v ktorej bol konateľom. Balíky použitého oblečenia, zvyšky gumených podrážok, plastové obaly a medzi nimi komunálny odpad. 3600 tón na dvoch obrovských kopách. Namiesto toho, aby skončili na oficiálnej skládke či v spaľovni, ich vysypávali v opustenom areáli pri vodnom diele. Preto je to tak, ako to je. Hej. Takže ďakujem všetkým. Hej. A tu sú reálne výsledky našej práce. Není to ešte síce dokončené, ešte má byť súd, ešte tamto. Ale už aspoň skladka nefunguje, už je aspoň obvinený, trvalo to 5 rokov. A počkáme ešte na výsledky súdneho konania, ak tam neboli nejaké pochybenia, že zase budú oslobodzovaní a tak ďalej títo ľudia. Takže tak, a nezabúdajte, všetci, čo na tom participovali, by mali prestúpiť, ak to len 1 euro dostal od pána Kováča, tak vedzte, že ho to dostal z týchto nelegálnych aktivít, ktoré zamorili prostredie na desiatky rokov dopredu. Ak toto bude piť vodu neskôr, zalievať záhrady a tak, bude mať rakovinu v budúcnosti, tak na tom sa podiali všetci. Hej. Takže tak, ideme, majte sa. Povedz tak, že tak. Takže tak. Vozí sa síce inde, ale tam, kde sa vozí inde teraz, tak tam sú jasné pravidlá. Triedí sa odpad, likviduje sa podľa zákonných ustanovení, hej, lebo s tým odpadom sa musí narábať. Ale ide to tak a neprofituje z toho jeden alebo dvaja ľudia, alebo celá skladková mafia. Takže tak.